všetko je živé. Keď v lese tichá krása rozkvitá, cítim v sebe božský kľud. Keď sa prameň z riekou vlievá v oceán, zažívam ten živý prúd. Keď ranné slnko žiari v každej kvapke rosy, som dúhový slnečný lúč. Keď letný vietor hladí zlaté lány, príroda vo mne je kľúč. Vo mne je živé, v tebe je živé, všade je živé vedomie zeme. Vo mne je živé, v tebe živé, všade je živé vedomie zeme. Vo mne je živé, v tebe je živé, všade je živé bytie Sofie. Nádherné oblaky sú. Úplne čipkované nebo. Vesmír vie tvoriť krásne veci. Na počkanie. Namaste, srdečne vás pozdravujem, milí moji. Zostala som tu, za plotom, doma. Pre každý prípad. Orion je vo výcviku. A poslúcha. Orion. Ku mne. Skúsime to s piškotkou. Lebo aký zázrak to je. Orion. Ku mne. No jasné. Už tak. No v znamení raka. Výživa duše. Láska, krása, harmónia, city, intuícia, hĺbka duše. Obrovská zraniteľnosť. Potreba pri každom zranení a náznaku zranenia ukryť sa vo svojom ukryte, vo svojom vnútri, zavrieť sa vo svojej pustovni. Veľký zmysel pre rodinu. Chrániť rodinu, vyživovať rodinu, starať sa o svoju rodinu. Vzťah s mamou, s otcom, s predkami. Všetkých vás srdečne pozdravujem, milí raci. Najcitlivejšie to stvorenia. Samozrejme aj ryby, podobne aj škorpióni. Ale raci sú v niečom špecifickí. Práve v obrovskej potrebe zdieľať svoju lásku a úplne sa rozdať, aby následne človek zistil, aké dôležité je príjmanie a dávanie v rovnováhe. Aké dôležité je starať sa o seba. Aké nevyhnutné je chrániť svoju dušu, svoje city a predovšetkým to najpodstatnejšie, seba prijatie. Seba láska, seba prijatie je kľúč k tomu,
aby sme dokázali s láskou prijať všetky citlivé prejavy nášho života a citlivé prejavy duše iných. Raci sú veľmi dobrí liečitelia duše, pretože majú vyvinutú intuíciu, empatiu a nekonečný súcit. Pozdravujem samozrejme vás všetkých, milované bytosti svetla, krásne duše. Začiatok nov v Rakovi pre nás všetkých, bez ohľadu na to, aké sme znamenie zverokruhu, kde máme našu lunu, kde máme naše slnko, v čom máme náš ascendent, ako máme nastavené naše planéty vo všetkých znameniach zverokruhu. Pre nás všetkých sa otvára v nove v Rakovi nová úroveň vnímania, citlivosti, nová vyššia vrstva energie, kde môžeme čerpať z božskej výživy kozmickej matky. Tento nov je 5. a 6. Prečo hovorím o dvoch dňoch? Pretože je presne na prelome dní, je doslova ten vrchol je o polnoci. A tak dnes budem rozoberať obidva tie dni cez numerológiu. Čo mi tu? Sedím na sánkach, napriek tomu, že je leto. Orion mi rozoberá sánky. Všetko hryzie teraz. Takže, je to veľmi zaujímavé, keď ten nov prepája obidva dni, pretože môžeme čerpať tie posolstvá, ktoré prechádzajú a sú prienikom obidvoch energií, aj 5. aj 6. Trošku aj načriem do astrologie, ale v skutočnosti všetko sa to prelína, všetko je to prepojené a tak viac budem hovoriť o tých významoch, o tom, čo z toho vyplýva, ako o samotných archetypoch čísel, aj keď to je tiež dôležité. 5.7.2024. Kód tohto dňa 5, 2, 7. Sú to všetko duchovné čísla. Všetko jemné, citlivé, vnímavé, intuitívne energie, ktoré nás prevádzajú k tomu, aby sme využili energiu archetypu Peťky, veľkňaz, ako dar. Vždycky to prvé číslo je ako dar, ako energia, ktorá pôsobí v ten deň. Múdrosť v našich kartách, veľkňaz, vnútorná sloboda ducha, ktorá je plne otvorená a je sprístupnená nám, nekonečný zdroj múdrosti, ktorý sa prebudza v našom vedomí. Je zaujímavé, že zrovna na tejto karte múdrosť na Peťke, ktorú som maľovala v Šambale v Mexiku. Všetkých vás pozdravujem, drahá familia de Šambala. Je Imhotep, najväčší učiteľ ľudstva, vtelenie Thofta. A zrovna teraz, na 14. stupni 23. minúte tohto novu v Rakovi, presne je v konjunkcii, v prepojení s hviezdou Sirius, čo je prúd energie, múdrosti, vyspelosti duše, vedenia a prepojenia s duchovnými učiteľmi, so vzostúpenými majstrami, s tou energiou, ktorá sa vynára z hĺbky našej duše. Dovoľme si vnímať cez našu intuíciu, čo je to poslanie, 20. Súd.
Eón, osudovosť. V našich kartách duchovné prebudenie, prepojenie s vyššími a prepojenie s plánom duše. Napojenie na osudové zmeny. Na osudové vlny, ktoré nám prinášajú z vyšších úrovní to, čo naša duša teraz potrebuje. Rak je celý o duši. Otvorme svoje srdce, čo znamená, dovolme si vnímať vnútorný mier a pokoj v každej situácii. Dýchať svojim srdcom. Vnímať, čo naše vnútorné bytie hovorí. Byť otvorený všetkým symbolom, ktoré prináša prítomnosť, aby sme prijímali odkazy duše. Doslova je otvorená úroveň vyššieho vedomia a my môžeme cítiť, ako nás duch vedie. Otvorme sa komunikácii v tento deň. Otvorme sa spojeniu s vyšším ja, spojeniu s vyššou múdrosťou. Hovorme s Bohom vo všetkých podobách. Hovorme so svojou dušou. Je nov, je čas opäť zadať svoje zámery alebo ujasniť si, čo je zmysel môjho života. V kľúči je sedmička. Sedmička je cesta, zmena, duchovný rast. Prijať skúsenosti nášho života, prijať naše zranenia a uvedomiť si, že práve cez tie zranenia sa v jemnosti a v zjemnení našej duše dotýkame Boha v sebe. Boha v každom. V tento deň, v tento nov, bude nám odkryté presne to, čo máme vedieť. Presne to, čo máme cítiť a vnímať. V tejto dobe sa nám sprítomňuje nesmierne veľa informácií, impulzov. Príjmajme len to a zachyťme našou pozornosťou, čo je pre nás vyživujúce. Rak je o vyživovaní duše, o vyživovaní vedomia, o vyživovaní nášho vnútorného dieťaťa. Rak je o príjmaní. Rak je práve ten, ktorý je spojený cez fyzickú úroveň so žalúdkom, čo je vlastne náš dôležitý orgán intuície. Tam cítime, kde máme odpor. Tam cítime, voči čomu vnútorne bojujeme a nechceme príjmať. Tým, že tento nov, slnko a mesiac sú spojení, to znamená náš vnútorný otec a vnútorná mama, sú v prepojení a vzniká niečo nové, vzniká nové dielo. Otvára sa nový náhľad cez našu intuíciu, na čom máme pracovať, čomu sa máme otvoriť. Preto táto sedmička v kľúči otvára liečenie, cestu, zmenu, vykročiť. Vykročiť dopredu s dôverou. Doslova, otváram sa slobode ducha, Peťka. A cez vnútornú vieru, dôveru v život, dôveru v seba, cez liečenie svojich vnútorných zranení, a prebudenie svojich duchovných darov, to je sedmička. Kráčam k naplneniu svojho osudu, dvadsiatka. Otváram srdce duchovnému prebudeniu. Otváram sa spojeniu s vyšším ja a dovolujem, aby moje vyššie ja
prestúpilo do môjho života. A pomáhalo mi vytvárať najvyššiu realitu mojej existencie. Čiže tu sa otvára tá naša hlboká, múdra, duchovná podstata, aby sme plne sa otvorili, a to sa prepája ten ďalší deň, ten ďalší archetyp v našom živote. Ten ďalší archetyp, ktorý je prepojený s týmto novom. 6. 639. Láska, krása, harmónia, spojenie, vzťahy, seba prijatie. Prijatie toho najvyššieho, čo v sebe máme, aj zároveň prijatie svojho vnútorného démona, svojich strachov. Plne sa prijať vo svojej prirodzenosti. No a čo? To som ja. Cez kľúč 9, hĺbka, duchovno, vnútorné ticho, cez vnútorného pustovníka sa otváram 21, trojka tancu života, radosti, šťastiu, hojnosti, ľahkosti bytia. Plne si užívam život vo všetkom, čo mi dáva, vo všetkom, čo mi otvára. Vychutnávam si to, pretože som Boh v tomto tele, v pozemskom tele. A Boh cezo mňa si vychutnáva život. Preto aj sabianské symboly, tesne dva, ktoré sú pri sebe na 13. a 14. stupni, je starý múdry muž tvárou otočenou na severovýchod sa snaží presvetliť temnotu svojich očí. Je to veľmi hlboký duchovný symbol, ktorý nás vedie presne k tomu, aby sme prijali v sebe tohto múdreho duchovného učiteľa. Aby sme prijali v sebe toho dávneho zasvetenca 549, ktorý je v ten deň. Aby sme prijali v sebe tú hĺbku, ktorú máme a ktorá sa nám často otvára len v krízach a v pádoch. Dovoľme si tú hĺbku vnímať, tú múdrosť vnímať aj plne vtedy, keď si užívame života. Vedome a naplno. Prepojme tieto dva archetypy. Hlbokú duchovnú múdrosť, prijatie svojho vnútorného majstrovstva, prijatie seba, prijatie toho, že Boh nás miluje a my milujeme život. A zároveň radostného dieťaťa, radostnej bohyne, radostného muža, tak ako to v sebe v tomto živote sme si zvolili cez naše zrodenie, cez to telo, v ktorom sme sa zrodili. A plne príjmime to, kto sme, a učme sa užívať život vo svojej prirodzenosti. A ten sabianský symbol na 14. stupni je ľudia na bohatej, honosnej hostine sa veselo rozprávajú. A to je to užívanie si života. To je to manifestovanie blahobytu a užívanie si vedome. Nie márnivo, vedome. S vďačnosťou, ale naplno. S láskou v srdci. Užívajme si a ďakujme za to, čo máme. V každej prítomnosti. Naša
nespokojnosť alebo frustrácia pramení často z toho, že mysľou sme úplne niekde inde. Ako práve môžeme byť svojim bytím práve tu a teraz. Pretože v tej prítomnosti je pokoj, je sila, je múdrosť, je hojnosť, je dobro. Venuša je v kvadratúre. Venuša je v rakovi, v kvadratúre na Chiron. Čiže môže toto obdobie byť sprevádzané aj určitými zraneniami vo vzťahoch. Ale práve keď otvoríme, pretože sme veľmi zraniteľní, Chiron je zranený liečiteľ, Venuša je sila vzťahov, harmonie vo vzťahoch. Navyše Lilith vstúpila do znamenia váh, takže bude prichádzať veľmi veľa skúšok vo vzťahoch. V hľadaní toho, čo je láska. Čo pre mňa znamená byť v súlade? Čo pre nás znamená byť v súlade? Nachádzania nového stavu harmónie. Pretože tento čas je veľmi náročný energeticky. Sme v roku osmičky 2024, 2, 2, 4, 6, 8. To sú všetko čísla lásky, čísla vzťahov. Intenzita, drám môže vrcholiť, ale naučme sa oslavovať život a ďakovať za život. Pretože keď sme otrhnutí niekde v odpore a v nespokojnosti, prichádzajú skúšky. Ten život nám vždy prinesie skúšku a zastaví nás, aby sme našli pokoru, aby sme našli to, čo vidí len srdce v tom druhom človeku i v sebe. Aby sme našli cestu ďalej. Zároveň ten nov toho 6. nám ukazuje spojenie 6, 21, 9 na spojenie so svetelnou rodinou, s vyššími úrovňami bytostí, ktoré sa prebudzajú cez našu inaté, cez náš vnútorný pocit, ktorý je stále silnejší a silnejší, a napojenia sú jasnejšie a živšie. A kto to tak má, kto je otvorený tomu spojeniu, tak v tomto období môžeme zažívať veľmi iniciačnú a aktivačnú komunikáciu, aktiváciu kódov zostupu. Pretože tie sa aktivujú, tie kozmické semienka, ďalšia vlna múdrosti, aktivácie duchovných darov, poznania, prestupu do nových mystérií nášho kozmického pôvodu. To všetko sa aktivuje práve, keď naša duša je mäkká, jemná, vedomie múdre a bystré a myseľ ukotvená v jasnom zámere a v prítomnosti. To znamená, keď sme otvorení spojeniu s našou svetelnou rodinou, vyšlime zámer. Otvorme naše čidlá vnímania, naše zmysly a prijímajme. Tento čas je vyslovene spojený s láskou, pokorou, úctou a vďačnosťou k našim rodičom, k našim predkom. Pretože to sú naše korene. My sme ako strom. Čím mocnejšie, silnejšie, zdravšie a vitálnejšie sú naše korene, to znamená úctivé spojenie s predkami, tým pevnejší sme vo svojom živote, pevnejší vo svojej vnútornej istote, v
pocite bezpečia, že môžeme ísť kdekoľvek a cítime vo vnútri pocit istoty a bezpečia, pocit, že sme chránení ľuďmi, ktorých stretneme okolo. A tým hojnejšie sú naše, je naša koruna, naše diela, naše deti. Dotýkame sa nebies cez všetko, čo tvoríme. Čo ešte? Áno, mala som to zase spomenúť na začiatku, ale teraz je ten čas. Srdečne vás pozývame. 20 rokov slnka v srdci. Teraz som si na to spomenula, keď som hovorila o tej vďačnosti našim rodičom a našim predkom. A slnko v srdci. To naše dielo, to naše dieťa spoločne s Dankou. Cez dohodu duší. Je zároveň dielom našej rodiny a našich predkov. Je dielom všetkého, čím sme prešli a čím nás život viedol cez všetky skúšky a trenia. A preto koncert vďačnosti Slnka v srdci, je to 20 rokov, ako Slnko v srdci sme s Dankou založili. Ten koncert bude 21.7. To znamená už asi o 2 týždne, alebo koľko je to? Je to v nedeľu o 15. hodine v kaplnke v Turčianskom Jasene, kde máme takmer všetky naše veľké akcie vítania do života. Či už našich karát, alebo veľkých diel, knížiek. Takže našich koncertov. Srdečne vás pozývame na tento koncert. Koncert vďačnosti. Vás všetkých, ktorí nás cítite, ktorí rastiete spoločne s nami a my rastieme cez vás. Ďakujeme za všetky dary a všetky príspevky a všetku podporu, ktorú veľmi cítime od vás a veľmi si to vážime. Nuž, a ešte karty. Ja viem, že som spomínala, že pre každé znamenie alebo pre každé životné číslo prinesiem. Ale to bude zase v nedeľu. Takže milovaní, ešte čo som chcela. Vyberiem si na toto karty zostúpených majstrov. Tieto naše malé karty. Cestovné, ktoré si môžete kúpiť na našej stránke. Na našom obchodíku. A môžu vás prevádzať na vašich cestách, na vašej dovolenke. A pomáhať vám prinášať odpovede. Takže akí svetelní majstri nám pomáhajú prebúdzať naše vedomie, otvárať naše srdce a sprevádzať nás týmto mohutným novým začiatkom zjemnenia, zušľachtenia a aktivácie nových vlákien napojenia na zdroj cez nov v znamení raka. Wow. Saint-Germain. Fialový plameň očisty. Sprevádza nás, aby sa v našom vedomí očistili všetky vzorce, ktoré sú zaťažujúce, ktoré sú spojené s rodovými záťažami, alebo s našimi karmickými záťažami z minulých vtelení. Keď si privoláme Saint-Germaina a požiadame ho o očistenie našej mysle, duše i tela, o uvoľnenie a transformáciu všetkých zaťažujúcich karmických programov, môže to tá afirmácia vyzerať takto. Ja som vedomie kozmickej lásky a svetla, ktoré cez Saint-Germaina, cez fialový plamen Saint-Germaina očistí moje biopole od všetkých mentálnych karmických programov, ktoré mi bránia naplno prežívať lásku. Prosím o uvoľnenie týchto programov
na úrovni mysle, duše i tela. Prosím o uvoľnenie na všetkých úrovniach času i priestoru. O uvoľnenie príčiny a transformáciu na ja som, láska, hojnosť a radosť v živote. Ďakujem. Alebo jednoducho, Saint-Germain, prosím, očisti moje energie a pomôž mi plne zažívať ľahkosť bytia a nové energie radosti a tvorenia. Ďakujem. Alebo si kľudne môžete nakresliť tento symbol, ktorý je symbol Saint-Germaina. Je to ako maltézsky kríž. A je to energia, ktorá nás vedie. Je to podobná energia ako Archaniel Orifiel, ktorý vedie našu pozornosť k podstate, do stredu. Tam sa všetko čistí, transformuje. Tam je mier, pokoj a živé bytie. Takže Saint-Germain, ďalej Hilarion, kozmická energia liečenia, ktorá aktivuje naše liečivé dary. S tým je práve spojený Sirius. S tým je spojená sila kozmického liečenia, ktorá je v skutočnosti nová vibrácia lásky, ktorá pramení v našom strede, ako ukazuje Saint-Germain, ako ukazuje na tomto obraze Hilarion. Bytosti Atlantidy, vy všetci, ktorí cítite, že vaše stopy boli v Atlantíde, alebo cez vedomie jednoty sú v Atlantíde, tak poznáte, vaša duša pozná, naša duša pozná chrám Hilariona. Tento chrám stále existuje v nefyzickej úrovni a kedykoľvek v meditácii môžete tam vstúpiť a opäť sa prepojiť s energiou Hilariona a aktivovať v sebe duchovné dary. Stačí požiadať svoje vyššie ja a vzostúpeného majstra Hilariona. A ešte jedna karta. Jasné, biely vlk. Sila predkov. Múdre, láskavé a vďačné spojenie s kruhom rodiny, s mamou, s otcom a so všetkými predkami. Keď otvoríme srdce a precítime vďačnosti toto spojenie, všetko sa zmení. Srdce sa otvorí a pocítime mäkkú lásku. Doslova ako v objatí vyživujúcej lásky. Bielý vlk nás vedie k tomu, aby sme poznali, že my si vyberáme svojich predkov, že my si vyberáme svojich rodičov pred tým, ako vstupujeme do fyzického tela. Sú zrkadlom a presným premietnutím vzorcov, ktoré sú premietnuté z našich minulých vtelení. To znamená, zažívame to, čo sami potrebujeme prijať, pochopiť, odpustiť a oslobodiť sa. Cez to, ako pomáhame sebe sa uvoľňovať z tých vzorcov, automaticky naša žiara pomáha oslobodiť aj iných v našej rodine. A tak to je. Krásny čas, požehnaný čas znovu. Užite si tieto chvíle, 3 dni voľna. Užívajte si každý jeden okamih vašej dovolenky, hoci pri okopávaní záhrady. Ľúbime vás a tešíme sa na vás. Namaste.